Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? Tu neviem, čo to má byť. Prvé dva riadky by šli 13, 13, 8, 8, ale potom 4, 8. A žiadne iné pravidlo som tu nenašiel. Myslím, že nie je ani pravidlo nejako presčítanie. 3 krát 2 plus 1, no tu by šlo aj 7. Čo iné? Pásik 11, 14, 20. Prvý pásik je 20. Tento pásik je 11. Tento pásik 14, 19, 26. 26. Čo tam bude? Neviem, neviem. Tak 50 na 50. Trojka, šeska. Dáme trojku. Prečo? Neviem. V akom roku bola ukončená výstavba Suezského prieplavu? No, vymeníme otázku. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? Tam je to, tuším, súčet cifier 8, 10, 11, 15, 18, 20. Je to tak. 8, 10, 11, 13, 22, 23, 27, 30. Prvá planéta slnečnej sústavy je najväčšia, Jupiter. To napísal scenár k filmu Román pro ženy vek. Koľko mi chýba do striebornej úrovne? 173 bodov. To je autorom piesne Bratšičku zavírej vrátka. Karel Kryl. Najväčší oceán na svete je Tichý. Prehrada Orlík je na Vltave. Sa blížim k dennému limitu. Chlor ako plyn. Žlto-zelený, neviem, čo si to myslím. Latinský kozorožec Capricornus. Na vodnej hladine sa môže objaviť vír s mekými. Dinosaurus, ktorý tu má byť. Úsmev. A tých prvých dvoch je vždy úsmev. Úsmev a čo sa deje s čiarkami? Čiarky sa nemenia, všetky sú. Takže úsmev a s dvomi čiarkami. Takže zostáva C, F. Počet písmen na konci je 1. Takže by F-ko. 2, 4, 5. 2, 4, 5, dáme F-ku. Pri exotermickej reakcii je teplo uvoľnené. Kto hrá hlavnú mužskú rolu vo filme Prekliatý ostrov? Nápoveda, kubanská kríza, karibská. Dúfajme, že 5 životov bude stačiť. Kriket sa už nehráva. Bonaparte zomrel na Svätej Helene. Najväčšia výchylka amplitúda. Toto je aký štát? F-ko alebo E-čko. Dáme E-čko.
Umelá družica Zeme, prvá umelá Sputnik. Kino nazývam Biograf. Spisovateľ fínsky. Rozvíjej sa poupadko spišnej princeznej. A sme na dennom limite.